Takže čaute všetci, vítajte pri dnešnom videjku a dneska to bude vlog z dnešného dňa zase, ale tento vlog bude trošku iný, lebo dneska máme ročníkovú prácu. Vlastne budeme rozprávať nejakých 10-15 minút o našej praxi za tieto 3 posledné roky. Takže som sa rozhodla, že to vám proste nejako natočím. Lebo hľadala som nejaký bod, že ako sa znova akože odsunúť od, ja neviem, napríklad od brehu s tým YouTubeom. No proste chápete, aby som začala natáčať na YouTube. Asi tak trošku. Zároveň som to zobrala ako dobrú príležitosť proste urobiť zaujímavšie video ako proste len škola a nejaké ďalšie veci. Podľa mňa to bude lepšie. No, hej, takže môj fitík je proste, že čierne nohavice, čierne takéto sačko, alebo čo to je, a proste tento modrý, taký topík. Tento náhrdelník, také srdiečkové náušnice a ráno som si vlastne žehlila vlasy. Teraz si vlastne štvrnú 10 a proste nejaké jedlo so sebou. A potom idem a absolútne sa neteším. Akože hej, bude to vlastne nič, lebo ja tam proste budeme rozprávať to, čo som zažila a v podstate nemáme ako známkovať, lebo tak každý si zažil niečo iné, ale proste stres tam aj tak bude. No, ja som zvedavá. Takže prax mám hotovú. To som zase dobre. No, prax mám... Jak prax? Áno, vlastne áno. Ja a moja prax mám hotovú. Bolo to trošku chaotické, lebo ja som mala vlastne až po mojich 2 spolužiačkách a pred tými spolužiačkami mala byť prestávka. Lenže tá prestávka sa posunula, takže vlastne išla tá jedna moja spolužiačka, potom vlastne išla ešte druhá moja spolužiačka a ja som bola v tom, že potom tam proste bude tá prestávka a potom pôjdem ja. A ja som vlastne išla ešte pred prestávkou. A vlastne potom ešte pred prestávkou stihla ešte ďalšia moja spolužiačka, takže vlastne sme išli 4, čo sme mali ísť po, tak sme išli pred. No, vtipné na tom to, že vlastne my 4 sme proste kamošky, takže to je celko vtipné, že proste takto to vyšlo. No, ale teda, ja moja prax. Dopadlo to lepšie, ako som čakala. Ja som fakt rozprávala mám taký pocit, že na 10 minút to určite bolo. Kecala som a dopadlo to v pohode. Takže to som rada. Som rada, že som sa vyželila tie vlasy, sa mi to páči celkom. No, každopádne, dopadlo to fajn. To potom poviem viacej. Teraz to je len takto. Taký, neviem. No, takže akurát idem do Tedy, lebo si idem vybrať nejaké nechty. Nemohla som mať nechty, lebo som vlastne mala skúšky z gitary a tie skúšky z gitary som vlastne robila minulý týždeň. Takže by som teoreticky už som mohla mať, ale nemala som mať aké. A teraz si vlastne idem nejaké kúpiť z Tedy a ešte si budem aj zo Sheinu asi objednávať nejaké nechty, aby som mala trošku na výber a aby som sa vlastne mohla lepiť. Ale akože pokiaľ to nebudú žiadne pekné, tak sa si nekúpim. Ale bolo by som rada, keby tam boli, lebo by som chcela proste mať nechty nejaké. Takže dúfam, že tam budú nejaké fajn. Takže ja som sa akurát vrátila z praxe zo školy. Akože sa mi páči a už som chcela dlhšie nechty, hej, takže som za to rada. Akurát, kým sa na to zvyknem, tak to bude trvať. Ja som strašne taký typ človeka,
Nerada si zvykam na nechty, ale keď už som na ne zvyknutá, tak už ich potom chcem nosiť. A už ich potom nechcem dať dole, lebo potom keď ich dám dole, tak to je zase tiež strašne blbý pocit. Toto dieťa má zajtra 6 mesiacov. A je strašne zlé to svetlo, ale chcem ho iba ukázať. Buba, poďte. Jo. Môj krasavec, strašne krásny. Takže mohla som sa prezliec, lebo už som sa v tom necítila úplne tak dobre. A je mi to akože zbytočné nosiť hento. A tu mi to už bolo strašne také nepohodlné, tuto hlavne hore. Takže tak. Takže som si urobila takéto 4 kajzierkové, neviem čo je kajzierka, no proste kajzierka to nie je. No proste 2 rozplené kajzierky, takže 4 polky. So šunkou, syrom, salámou, slaninou som zapovedala, neviem prečo, šalátom a potom tu budeme mať túto s týmito borúvkami, ty kokos, to ma čo napadá, rajčinami. Takže to je taký môj late obed, late lunch, môj taký. A niečo si k tomu asi pozriem, ale si pozriem TikTok teraz, neviem, že presne čo. Takže ja som vlastne teraz dojedla a tak celkom trošku som to pozerala, rozpozerala som si film. Volalo sa to, že Legally Blonde. A najvtipnejšie bolo na tom to, ja som si to pozerala vlastne po česky, lebo som to nevedela nájsť po anglicky nikde. Najvtipnejšie na tom bolo to, že oni to preložili ako pravá blondína, alebo niečo také. Teda sa mi zdá, že to tak preložili, hej. A oni by to v správnom preklade to má byť, že legálna blondína. Neviem, niekedy tie preklady má celkom seru, lebo proste mi to nepreložia doslovne, ale proste si vymyslia po nejaký názov na tom. No, takže som si teda toto pozrela. No a teraz by som sa trošku chcela porozprávať ohľadom dneška. Vlastne, čo sa stalo. A proste, čo sa dialo, ako to bolo a všetko ohľadom tohto, lebo toto bola ročníková práca, od ktorej sme vlastne videli od začiatku tohto školského roka. Ja som sa tejto ročníkovej práce bála tak strašne. Najprv teda. Som sa aj bála strašne. S tým, že ak zvládnem toto, tak zvládnem maturitu. To som si povedala. Aj keď vlastne tu sme fakt iba rozprávali, ako sme sa proste my cítili za tieto posledné 3 roky, alebo teda za tieto jediné 3 roky, čo sme boli na praxi a vlastne naše pocity z toho, ako sme to proste brali my, proste ako sme sa cítili, keď sme tam boli a proste všetky dobré veci, zlé veci a ako to všetko bolo. Podľa mňa ja som to povedala dobre. Ja mám taký pocit, že ja keď som tam proste išla, tak ja som išla na autopilota. Ja som ani poriadne nedávala pozor, že proste čo rozprávam, ja som išla takto, som išla stále, nezastavovala som sa. A aj keď som to trošku zlakla, že vlastne jediné mám iba 4 slajdy, lebo akože jeden slajd, jeden ročník, plus akože prvý slajd, moje meno a ten názov tej moja prax, hej. Tak som to vlastne ani nepotrebovala, ja som vlastne ukázala tie nejaké fotky a ja som vlastne rozprávala úplne sama od seba. Vlastne, keď sme dokončili, tak sme dostali taký ten celý balík, hej, my už dostali iba jeden, ale dostali sme si mohli vybrať celý balík z rôznych tých príchutí, ja som si vybrala, čo je to jahodkové a vlastne skoro všetky som ich už spapala. A ešte ich tu papám. Moje pocity z tohto celého sú neuveriteľné, lebo ja som sa ani raz nezasekla. A to je pre mňa strašne veľký úspech, keďže ja som človek, ktorý sa tak trošku zakoktával, možno aj rok dozadu. Proste ja som rozprávala a zakoktala som sa tak trošku a teraz už to sa rozplýva. Proste už absolútne ani raz, no možno párkrát som sa zasekla, ale to bolo kvôli tomu, že som rozmýšľala, že čo ďalej poviem. A keď ma to vlastne napadlo, tak som musela akože zastaviť a chápete. Ale bolo to super, akože najhoršie pre mňa, ja som zistila, že mne nevadí akože tam vlastne toto rozprávať. Ja som si to užívala, mňa to baví. Nevadilo to čakanie. Keby ja idem prvá a nemusím akože tak strašne čakať, že rovno idem do toho, tak to by bolo super. Lebo akože by som to, niečo by som to mala za sebou. Aj to by bolo vlastne tiež super. Ale o nič nejde. Len proste myseľ si urobila proste svoje a to čakanie, kvôli tomu čakaniu, ja som mala v sebe stres, ale len kvôli tomu čakaniu.
už keď som tam akože prišla, tak už to bolo v pohode. Ja som nejako chcela vedieť, že koľko akože je hodín, že aby som si to nejako sama odstupovala, že tých 10 minút, ale ja som sa aj pozrela, lebo ako bola tá prezentácia, tak pod tým bolo, že koľko je hodín. Lenže ja som sa tam najprv pozrela a potom ako keby, keď som už prestala rozprávať, ja som sa tam zabudla pozrieť naspäť a už som sa pozerala vlastne na riaditeľa školy, na triednu a na učiteľku praxe a na akože moje spolužiačky a vlastne druháčky som sa vôbec nepozerala. Ja som vlastne celú dobu, keď som to rozprávala, ja som sa pozerala na moju triednu alebo na riaditeľa. A vlastne tá druhá učiteľka praxe tam asi nebola, takže vlastne boli tam, keď som to hovorila, tak vlastne tam boli iba dvaja. Ja som sa pozerala iba na nich dvoch, ja som vlastne striedala ich dvoch a potom som sa pozerala niekde úplne inde. A takto. Na nás sa prišli pozrieť druháčky, lebo vlastne oni o rok budú robiť túto prácu. My sme minulý rok nevedeli ani o tom, že tento rok to budeme robiť, takže vlastne my sme totálne ako by nemali by to ako pozrieť, ani to vlastne mohli si to vlastne pozrieť, vlastne videli to, ako sme to robili my, takže to je vlastne pre nich dobre. No ale ja som dúfala, že vlastne oni tam vtedy nebudú, keď vlastne ja to pôjdem hovoriť. A už to vyzeralo tak, že nepôjdem, že vlastne bude prestávka, že vlastne nepôjdem akože hovoriť, ale nakoniec povedali, že idem. A na to, že tam boli, ja som ich nevnímala. Ja som proste tam došla, ja som ich proste nevnímala a ja som sa pozerala na prezentáciu, vlastne iba keď som ukazovala nejaké fotky alebo nejaké veci. Alebo som sa pozerala fakt, že na riaditeľa a na moju triednu. Proste ja som ich úplne odignorovala a bola to najlepšia vec, ktorú som urobila. Lebo ja som si potom vlastne uvedomila, že ja aj tam boli tie druháčky. A keby si to pripomeniem, tak by som si len možno nabrala ešte viacej stresu. Aj keď ja som vedela, že tam sú, ale som na to ako keby zabudla a som proste rozprávala. A bolo to super. Tú prax, proste fakt, že išla som od prvého ročníka, ako to bolo, keď som tam proste išla a všetko tak za sebou. Takže som strašne rada, lebo som sa bála, že sa niekde zaseknem a proste to bude také, že ale nemala som sa ako zaseknúť, keď to proste boli moje skúsenosti. No, keďže sa snažím o tom, aby som to robila najviac real, to, čo vlastne ja robím každý deň, a snažím sa fakt ukázať všetko asi, čo v ten deň robím, aj keď mi možno niečo nevíde, proste aj keď možno je to zle. Prečo to hovorím? Lebo som teraz posledné 2 hodiny bola asi na mobile. Aj keď som si povedala, že si idem upratať izbu, tak som to vlastne neurobila. No ale, takže vám to vlastne hovorím. Takže vlastne ono to není úplne dokonalé, ako to možno vidno na mých videách, že proste vstávam o 4 ráno a proste toto všetko. Aj keď toto som celkom blbo som to prirovnala. Toto je trošku trápne. Ale ja sa tento môj priestor snažím upratať už aspoň 2 týždne. Ale keď som to začala robiť, tak som si, toto som strašne rada, si upratala konečne tieto moje horné poličky, ktoré boli strašne dlho rozhádzané. Za to som strašne rada. Len ten bordel, ktorý som mala na zemi, tak stále tam je. Ale už je menší. On bol o polovicu väčší, ako je teraz, hej. Takže taký bordel, hej. Ale ono to bolo 2-krát, možno aj 3-krát horšie predtým, hej. Takže teraz som na tom naozaj dobrá, len to musím fakt, že urobiť na komplet. Vlastne aj ten stôl je strašne zahádzaný. No, milujem môj mobil, hej. Ja som sa poslednú pol hodinu som sa strávila s tým, že som mala plné úložisko. Potrebovala som vlastne všetky videá, ktoré som dneska natočila, dať do notebooku, aby som ich vlastne mohla pomazať na svojom mobile. Pokiaľ máte, alebo pokiaľ poznáte nejakú celkom lacnú kameru, alebo pokiaľ máte lacnú kameru a predávate napríklad, ktorá má celkom akože veľké tento úložisko, alebo proste tú kartu, myslím, že tam sa nejaká karta dáva, ale vlastne to by som si vedela dokúpiť, takže to nevadí, ale hlavne by to malo celkom dobrú kvalitu, aby som nemala horšiu kvalitu ako vlastne na iPhone 12. Takáto kvalita je akože pre mňa v pohode, ale horšia by bola už zlá. No, proste potrebujem, lebo toto, tak to už nevydržím dlho, to je strašná katastrofa. Snažiť sa akoby natáčať a zároveň udržiavať si ten priestor v mobile. Hej, takže toto sa mi neľúbi. To sa mi fakt neľúbi. No a teraz, keďže konečne som to doriešila, takže už všetky tie fotky, videá sú v notebooku.
tak ma čaká upratovanie izby, na čo sa tiež úplne neteším. No a pustíme si k tomu samozrejme nejakú hudbu. Ja si vlastne pustím BTS a potom fakt random pesničky, ktoré sa mi proste páčia. Páči sa mi Bloodline. Neviem, ako sa volá presne, to si neviem zapamätať. Ale napríklad táto pesnička potom sa mi strašne páči. Jenny od Jenny. A proste strašne veľa random pesniček. Ja ich mám proste iba v takomto vyhľadávaní. A ja si vždycky púšťam za sebou. Takže to si pustím a vlastne BTS mám celý playlist. Že už som aj večerala a urobila som si vlastne korupcovú kašu. No a izba momentálne vyzerá asi o 50%, možno aj o 70% lepšie, ako vyzerala predtým. Ale dneska to už nedokončím. Hej, budem s vami akože úprimná, dneska to už nedokončím. Asi to zajtra teda dokončím. No ja neviem, ja fakt neviem, prečo to stále posúvam, prečo nie som schopná to dokončiť. Ale nejako sa tam akože postupne dostanem a už si to potom budem musieť nejako držať. Lebo toto sa mi fakt nechce robiť. Toto ma nebaví. No teda by som sa s vami myslela nejako rozlúčiť. A by som vlastne už mohla ako tak chystať do postele. Momentálne je 9:30 a väčšinou chodím spávať skôr, hej. O takej 8 už idem akože, nie že spať, ale už sa akože idem chystať na spánok a vlastne na spánok. To ako deti voné v Maša. A vlastne väčšinou o 9 už spím, hej. Takže teraz som akože dlhšie hore, ale ešte vlastne niečo natočím, ale už to bude akože bez zvuku, už to fakt bude len proste kamera asi. A vlastne to neviem, to sa ešte uvidí. No ale teda, ak sa vám toto video páčilo, tak mi určite nechajte like, odber, ja vám rada. Ja mám strašne rada. Nejaký pekný komentár, mňa tie komentáre strašne bavia čítať a proste tiež by ma to potešilo. No a my sa teda vidíme na budúce, dúfajme, že to bude skôr ako zase o mesiac, po mesiaci, ako som teraz vlastne toto video natáčam asi mesiac po tom, čo som vydala to minulé video, nevadí. Každopádne, majte sa všetci krásne, ja vám prajem krásne posledné týždne školy a spoločne to zvládneme a budeme mať super leto. Neverím, že už je za chvíľu leto, hej, takže to je ďalšia vec. Čaute!